Dobrý deň, moje meno je Mária a je mi potešením vám predstaviť realizáciu kuchynskej linky Dalno z radu Kuchyň Express. V kuchyni prevládá nadčasový drevodekor Dub Vicenza a v rovnakom prevedení sme zakomponovali aj jedálenský stôl. Na dvierkach horných skriniek sme použili Antracit Perfect Sense Mat, ktorý poskytuje ochranu proti otlačkom prstov. Pracovná doska mramor kryštáľový zvýrazňuje sofistikovaný a zároveň elegantný vzhľad kuchyne. Vnútorné vybavenie kuchyne je od značkových výrobcov Blum a Hettich s doživotnou zárukou. V rohovej skrinke môžete vidieť obľúbený a prakticky výsuvný systém Le Mans. Stavte na kvalitu osvedčeného slovenského výrobcu Dalno kuchyne, ktorý už viac ako 20 rokov zhmotňuje vaše predstavy o krásnom bývaní.